Ahojte, radi by sme vám teraz s Jakubom ukázali trošku z Army Originál. Tu sa nachádzate v štúdiu, ktoré prakticky používame denne a vidíte ich na všetkých videách, či už Facebook, YouTube alebo Instagram. Je to trošku neporiadok, samozrejme taký pracovný neporiadok. Toto je prakticky druhé patro, ktoré sme využívali vlastne iba tento rok, respektíve minulý rok. Čiže toto tu pribudlo iba minulý rok. A dole vôbec nepôjdeme, chcem vám vlastne ukázať nové priestory, ktoré budeme čoskoro používať a vlastne aj preto toto krátke video. My samozrejme chceme, aby sme mali dostatok uložného priestoru a aby boli tie veci kvalitne uložené zaprvé, aby sa nám dobre robilo a teda aby sme mohli s takou radosťou, ako to robíme doteraz, aj naďalej vlastne poskytovať tie služby, ktoré sme sa rozhodli poskytovať. Takže vlastne je tu zatiaľ ozvena, samozrejme regály sa pripravujú a ja by som vám ukázal celé osvetlenie. Hej. Takže takto čiastočné a celé osvetlenie. Regály je naozaj viac. Ja tu vidíte, že vyššie samozrejme, aby sme tu toho dostali viac na rovnakú plochu. V spodnej časti, teda opatro nižšie, je bude prakticky balenie a tá budova, ktorú sme používali doteraz, bude príjem tovaru, štúdio, kancelárie, vlastne tak, ako sme využívali doteraz, okrem balenia a toho hlavného skladu, ktorý sa postupne, samozrejme presne, tu budeme využívať aj ten, ale to je v podstate nejaký taký doplnok na rok 2018, nech sa páči.